cukr na predaj. Keby další mi má prísť z Polska, vrecu cukru z Polska. A bojíme se aj moju ženu, že čil z Polska s tým cukrom, prídu aj tí polskí mráci smarovaní. Radošínske naivné divadlo v decembri minulého roka oslávilo 60 rokov. Zakladateľ divadla, dramatik a autor v jednej osobe Stanislav Štepka jubileum oslávil ako inak novou inscenáciou. Príbeh svojho divadla paralelne prepojil prostredníctvom dvoch rodín s obrazom života na Slovensku a nazval ho Deti doby. Že je to história nás všetkých od 50. roku tak po rok 2000 a osobitne jedného môjho dobrého a zaujímavého kamaráta Stopolčan, ktorý sa volal Vlado. No a ten druhý kamarát, alebo Vladov kamarát je Laco. A keď niekto by si povedal, že je to vlastne Stano, tak nie je ďaleko od pravdy. Naše divadlo veľmi dbá o to, aby sme hovorili o tom, čo divákov zaujíma. Teda na prvom mieste, čo zaujíma nás. A vždy si hovoríme, keď to zaujíma nás, iste to bude, alebo mohlo by to zaujímať aj našich divákov. Tak to nejako rozmýšľam, tak to nejako píšem, tak to nejako tvoríme a tak to nejako sme tu 60 rokov. Čo steš? Hanka, dievčatko moje, povím to aj pred chlapcom. Furta ľúbi. A ešte jedna otázka, už potom níž. Môžem si ti nohy dať dole? A v Bulharské lidové republiky státní hranice Československé republiky. Možno 70. roky boli také veľmi ničomné pre naše divadlo, pretože nás neschvalovali, keď sa schvalovali všetky predstavenia, keď sa mali uvádzať pred divákmi. Takto nás neschvalovali a aj nám vyhrožovali niekedy, ale prežili sme. Na rozdiel od tých, ktorí nás schvalovali. Tí možno prežili tiež, ale nikto o nich nevie. A my ešte zatiaľ sme tak troška aj v pozornosti divákov, aj tých ostatných. A ešte chvíľku aj chceme byť. Čo robíš? Ja píšem protest song. Čo robíš? Píšem protestnú pesničku proti okupantom. Ideme to zajtra naskúšať z divadla a zaspievame to. To zahrajte, odídu. Pomáha ten hore. Asi vždy, keď je konkurs, tak nejako ako by mi pošepkali z hora, že vyskúšaj, možno tento človek bude mať čo povedať divákom. A keď sa to podarí, mám nielen ja radosť, ale mám radosť aj diváci. A vtedy to funguje obojstranne. Režisér vždy, už keď ponúknem týchto našich hercov, povedzme Juraj Nuota, ten ich poprehadzuje krížom, krážom, až nájde, alebo obsadí toho, ktorý má hrať to, čo by hrať mal. To sa niekedy čudiem, lebo som si myslel, že to bude pre toho. No, skúsme to naopak urobiť a skoro vždy to funguje tak, ako ten režisér povie. Takže potom je to taká kolektívna spolupráca a kolektívna práca, aby sme urobili takú inscenáciu, čo bude divákov nielen zaujímať, ale hádam pre nich bude aj takou malou udalosťou. Ja som veľmi rád, že si toľké roky máme čo povedať, že sú tu a večer, keď sa pozriem z javiska a vidím aj do ich očí niekedy tu v prvých radoch, že asi hovoríme o tom, čo zaujíma obidve strany. A vtedy má asi aj divadlo zmysel. Keby som mal si zaspomínať na niektoré také osobnosti nášho divadla, tak to si zaspomínam veľmi rýchlo a veľmi ľahko.
Napravo mi se to bol kamarád Miro Siget, ktorý kedysi hral oca Jánošíka a veľmi mi pomáhal pri zrode nášho divadla. Kapela Lux aj bola dneska spomínaná, ktorá hrala prvé moje pesničky. Potom Milan Markovič, s ktorým sme dlhé roky tvorili skoro takú javiskovú dvojicu a veľmi rád si nás spomínam, najmä na tie prvé roky. No a potom samozrejme pani Kolníková, Janko Melkovič, veľké osobnosti nášho divadla, až po tie súčasné, ktoré ste videli na javisku. A tie, ktoré uvidíte na budúce, pretože už s tými aj novými tvárami skúšame novú hru. Má názov Ako som vstúpil do seba. Je to muzikál, ktorý pripravujeme spolu so Sľukom, na čo sa veľmi teším. A tým aj veľmi pozývam Mijavčanov, a Mijavčanov aj z Kopanica, z blízkeho okolia, aby sa na nás prišli pozrieť, keď to budeme hrať v tejto sympatickej sále.